Máme tu túto nádobku do tvaru srdiečka, rozprašovač, drevenú štiepku, čierna malina, čiže černica, strašivku a samotné terárium. Takže najskôr na spodok terária nasypeme drevenú štiepku. Dobre, to by sme mali. Teraz tam dáme túto nádobu do tvaru srdce, takto na bok. A dáme tam túto černicu. Takto. Teraz zoberieme rozprašovač. Teraz beriem rozprašovač a troška to takto posprejujem. Najskôr tam dáme moju strašivku. Leonardo, neboj sa. Ukážeme ťa celému svetu. Takto vyzerá strašivka a volá sa Leonardo. Snáď sa mu bude ľúbiť v novom domove. Snáď sa mu to bude páčiť viac ako tá škatulka, ktorej bol doteraz. To je obranný mechanizmus. Teraz to prikryjeme a týmto, keď tak sa na ňo môžeme pozerať. A to je zlaté. Všetko a zatiaľ čau.